Do súťaže, do formy z Muscle Fitness, ročník 2011 som sa prihlásila hlavne kvôli sebe, pretože chcela som si dokázať, že ešte napriek tomu, že už mám trošku viacej rokov, že ešte dokážem do sebou niečo urobiť a že dokážem zmeniť jednak svoju postavu a jednak svoj životný štýl. Informácie pre súťaž a pre samotnú prípravu som čerpala prevažne z časopisu Muscle Fitness, z terajších aj minulých ročníkov, tiež z odborných publikácií, ktoré Muscle Fitness vydal, čo sa týka cvičenia a výživy. A myslím si, že tento časopis po svojej odbornej stránke dostatočne poskytuje informácie jednak pre prípravu začiatočníkov aj pre prípravu pokročilých, čo sa týka cvičenia, spôsobu výživy, suplementácie v každom smere. Čo sa týka tréningových plánov a spôsobu výživy počas prípravy, tu musím povedať, že v tréningovej príprave tu som neporušila nič. Trénovali sme spolu s manželom spôsobom 3 dní tréning, 1 deň relax. To nám problém nerobilo. Trošku horšie to bolo, čo sa týka výživy, pretože mali sme počas prípravy jednu veľkú oslavu 50, na ktorých sme sa zúčastnili. No a musím povedať, že tu som sa teda riadne otrhla z reťaze. Ale nebol problém sa vrátiť späť k spôsobu stravovania, aký sme si stanovili. Takže moje ďalšie fitness ciele. Chcela by som naďalej pokračovať v tomto spôsobe života. Vlastne fitness to je životný štýl, ktorý sme aj s manželom naštartovali pri tejto súťaži. A nakoľko sme zistili, že pre naše tela je to dobré, chcem v tom pokračovať, aby som si tú 40-ku udržala aspoň do 60-ky.